z ďalšieho videa dneska, to je hry Fortnite a rovno s vinom! Let's go! Ideme ďalšiu hru už s korunkou. Yes! Dneska tu bude z hry Blitz Royale v hre Fortnite. Takže let's go! Poďme na to, lebo prečo nie? Dobre. No ja srdečko vyhorská. Ale to ma neodradí hraním Rocket League a Fortnite. Dobre. No poď. Dobre, let's go! Poďme! V minulom videu ste si všimli, že som sa už premenoval, takže to je dobré. A máme tu výbornú túto vec. Dole, space, dole. Nie. No to už sú ľudia. Get out. Česky budú moju. Nechaj ma. To zbraň je dobré. Au. Nechaj ma. Kde je? Kde je? Sa bojíš, čo? Aha, tu je. No dobre, no poď. No poď. No poď. Ty si chcela načať na mňa. Poď. A ty chceš sa. No tady máš svoju výhru. Keď si tak veľmi chcel. Čo som dostal? Táto zbraň je dosť dobré. Ideme s ňou hrať. No, skoro by som to kanál. Kam poď. Jo, musíme mať. Jo, musíme mať. Máme ho. Krásne. Let's go. Oh my god. Čo to za medailon? Neviem, čo to je za medailon, ale to nehnevam sa a ja idem tam, kde oni idú machine gun. Skúsim túto zbraň. To je výborná. Výborne sme ju dali za ten. Zbraň. Dostávam dobré veci. Dúfam, že som tu nič dobre nenechal. Keď nie, tak keď hej, to mi poradí. No to len tak. Let's go na ho. Ty vole, to čo máš? To čo bolo? No tak to sa nečudí. Dobre, let's go na ďalšiu hru. Zabudol som linku, takže už nemám problém. GG. GG. Je to veľká škoda. Veľká škoda. Čo už? Ale musíme aspoň jedenkrát vyhrať. Na video, nie že úplne, neviem tak, že išiel som si zahrať rozhovor, tak som vyhral, tak dal intro. No ale teraz sa mi že vôbec nedarí.
Som mal tie isté zbrane. A to som si dal challenge. Aby som mal veci, ktoré som mal. Aby som mal samé dobré veci. Som si dal challenge, takže ja som na začiatku robil všetko, ale potom som si dobral kapitánu a napríklad tie blbosti. Som si nakoniec potom vrátil. Keď som ho vyhodil, takže tak. Ňam ňam. Nie, co je? Dobre, to je krásný. Kde ideš, pánové? Ani trafiť sa neviem. Máme. Výborne! Sme udali, výborne! To bolo krásne. To bola krasota veľká. Dobre. Musíme sa viac snažiť. Bežíme tam. Kde? Tak to nemám šancu. To som nemal. 3 hápka mal, to som mal šancu. Mal som šancu. A teraz tak to urobí pum. Alebo pam. A je. A aspoň má dobrý glider. Chcem si do ďalšieho. Prečo? Budeš to robiť stále, kámo. Tak to nevyhráš. To asi bude posledná hra, lebo už natáčam 7 minút 20 sekúnd. Ja som chorej. Keby ste sa pýtali, prečo som včera nenatočil video, necítil som sa dobre, najlepšie. Dneska to aspoň to zvládam, ako boli ma menej hlava, ale zvládam to 100%. To mi nebolo, nie. Musíme vypnúť to zvonenie, aby ste vy mohli na tento zažitok. A potom mám problémy, že nezdviham. GG. No poď! Bum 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 bum! Bombardér! Ja bomber! Poď! Aby bol krásny. Krásne, to bolo krasota. To nemôžem odmietnúť, toto nemôžem odmietnúť. Ale ani náhodou. To je krasota. Dobre, tu sa mi také nič zaujímavé není. Toto zoberiem. I toto môžem zobrať, lebo prečo nie? Takže ty si chceš začínať, hej? Poď. Dobre, výborne. Už bolo... To nepotrebujem ani náhodou. Také zbrania ja nemám dať. Hej. Kto na mňa? Ide. Dobre. Zoberiem túto zbraň. Lepšie sa z ňou cítim. Dobre, let's go. Zoberieme si toto nie... môžem. A let's go, ideme do zóny. Do tej zóny.
To bolo veľmi tesné. Dobre. Čo to je? Neviem. Keď neviem, čo to je za zbraň, neberem to. Dobre, poď na to, poď na to. Bum. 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 Ideme rýchlo do tohto. Prečo nie? Ideme naspäť. Kde máme ľudí? Dobre. Prosím, prosím. Nie, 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 nie. Poď, poď na to. Musíme byť teraz ticho. Musíme byť teraz ticho. Musíme ísť na tajňašku. Ja už nevidím. No ty poď sem, ty ideš po mne. To je Animem. Tak toto nedám. Poď, daj ho. Nie, tretí sme boli. A to som nemal šancu. Tak dobre, z dnešného videa by to bolo všetko. Dúfam, že ste si ho užili. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho.